Rodí sa, šuhajko, hodí sa, hodí sa. Mama moja, to je. Vítam všetkých na 10. ročníku Kránskeho dvora. Je to také, môžem povedať, vyhľadávané a obľúbené sprievodné podujatie folklórnych slávností pod Polenom v Detve. Teraz je piatok, čiže rozkladáme sa, už tu rôzne vône cítiť, pretože naši krajania, ktorí prišli z 5 krajín, pripravujú také tradičné slovenské jedlá. Takže poďte, ukážem vám, ako to vyzerá. Toto najprv máme teda Slovákov z Chorvátska. Prišli zo Slavonie, z Markovca, Našického. Pre nich je také typické, robia dokonca aj večerok venovaný polesňakom, to sú také zemiakové placky. A tejto pochuťky si urobili brand, dá sa povedať. Takže toto máme naše Slovenky z Chorvátska. Práve sa kamaráti rozprávajú sa aj so Slovenkami z Janošíka. Že? Áno, takže čo pripravujete? Už polesňaky už sú? Polesňaky, čvárkové ja? Áno. Ale gužbary, všetko máme. Áno, čiže makové, aj orechové, koláčové. Áno, pekne to rozvoniava. Dobre, aj sárma dokonca. Sárma. Veľmi je chutná. Veľmi je chutná, dobre, dáme si. A tek naša palenka super. Výborne, teším. Kde probate? Neskôr prídeme, nahrávame toto, takže a pozývame aj tých, ktorí nás pozerajú. Dobre, čiže Markovec Našický. Teraz sa presúvame do Srbska. Tuto máme teda spolok z Kovačice. Kovačica prišla prevažne vlastne s ženskou spevackou skupinou, ktorá minulý rok bola laureátom folklórneho festivalu Tancuj v Ložanoch v kategórii spevacké skupiny. Takže pod vedením Pavla Tomáša staršieho, ktorý je tu so svojou ľudovou hudbou, budú aj účinkovať na našom vlastne malom pódiu. A okrem toho, že teda krásne spievajú krásne, nádherné slovenské ľudové piesne, sú tu aj ženičky, ktoré pripravujú jedla, takže pozdravujme Kovačicu, ako sa vám darí? No, za teraz dobre a máme nádej, že pôjde aj ďalej. Dobre, držíme vám. Tak. Okay. A čo pripravujete? Čo robíte? Pripravujeme lepníke. Mňam. Hneď budú. Dobre. Tu sú také ako bilangoše, hej, tak to by som povedala najbližšie. A toto je potom Janošík. Janošík, predstavte si, nie je len na Slovensku známy, ale je obec, ktorá sa v Srbsku volá Janošík. A Janošičanky sú veľmi zdatné, šikovné, aj spevajú, aj v tanci, ale výborne aj varia. Už tu vidím, že majú herovke. Neviem, či poznáte, toto je to herovke. Herovky. Áno. A čo ešte máte? Máme baklávu višňovú. Višňová bakláva. A čo tam varíte? Bude guláš? Varíme guláš. A za zajtra chystáme sármu. A za zajtra sármu? Dobre. Tuto je. Dobre. Rejteše. Aj rejteša, dobre. Aj torta je to. Hola, kedaši. Mastené paprené solené. Výborne. Tak tu je aj pani predsedníčka spolku Janošických žien, pani Viluška Chrťanová, takže čo poviete, ako sa vám páči zatiaľ? Veľmi pekne organizované, vaše pekne. Áno, kedy ste boli naposledy na našom Kránskom dvore? V 2023. 23. Dobre, tak nech sa vám tu darí, nech máte len tie najkrajšie zážitky. Ďakujem. Dobre, a môžete nám aj vysvetliť toto zaujímavý názov Otce Janošík. Čo k tomu? Áno, my sme hrdí na to, že sme z Janošíka. Áno, presne, tak aj my sme na vás hrdí, lebo skvelo prezentujete slovenskú tradičnú dolnozemskú kultúru. Dobre, presúvame sa ďalej, toto je už Poľsko, Krempaky. Ako sa máte, ako všetko prebieha? Dobre, pani všetko. predsednička Brijová, ako sa máte, všetko v poriadku prebieha? Nachystané? Kedy ste stávali ráno? O 4:00? Kedy ste vstávali? Dnes, ste ráno? No, a ste štartovali kedy? O 6. O 6:00 ste štartovali, takže prišli ste k nám, všetko pripravené, krásne ste si to ozdobili. A čo chystáte? Teraz budú pyrohy. Hej. Samozrejme. No, jasne, ja vždy priberiem na Kránskom dvore. Slovenská Jožko Lorenz vás daje pozdravovať. Ďakujem veľmi pekne a vy prosím vás pozdravujte. Jeho príde? Nie.
nemôžu prísť. Dobre. Tak Čakajú dieťatko, tak. Krásne, gratulujem, potom nie je všetko. No aj chcú sa presťahovať do nového domu a tak ma vedia robiť. Krásne, dobre, výborné. Hovorím mi, že keď uvidíte, tak... Čiže Poľsko Krempachy a potom máme Vársky Petrovec, aha, tuto kirečná, tradičná dobožka. Koho tu máme na stanku? Kde sú naše Petrovčania? Bola tu aj Ostali len Petrovčania. Spievajú, počujte sa, tam sú Petrovčanky, poďme ku nim, poďme. Pekná dievka, bohatá, bohatá, ešte krajšia, chudobná, do robote šikovná, ešte krajšia, chudobná, do robote šikovná. Mrví sa, len šuhajko hodí sa. Mama moja, to je Petrovčanky. Pripravuje sa na program, ktorý bude aj zajtra na harmonickej scéne a dnes v piatok o 17:00 otvárame Kránsky dvor, tiež vystúpime. Takže pozývam vás ďalej. Ideme sem, hneď taky vstúpime do Kránskeho dvora po prvej strane. Ľudmila Berediová Stupavská, je to známa osobnosť vojvodinských Slovákov, pretože nielenže krásne spieva, ale je to milovnička slovenských tradícií, má najväčšiu asi podľa mňa zbierku krojov, vyšiviek, jednoducho slovom osobnosť vojvodinských Slovákov. Takže s čím sa predstavujete dnes na Kránskom dvore? Tak 10-krát som už na Krajanskom dvore. Zo začiatku som chodila aj so Spolkom pisárskych žien, ktorého som predsedničkou dodnes. Už je to vyše 20 rokov. Ale tentokrát som prišla tu s manželom a mojou úlohou je byť takým jukeboxom, teda spievať, keď treba, pri každej príležitosti teda. A prišla som sem, môžete pozrieť teda, s tkanými vecami z babkinej, z prababkinej skrine a s takými aj stuhami dokonca, ktoré sa už nedajú ani nájsť, teda všetko je to staré, voľakedy vyrobené, tkané plátno. Tu máme v Kisači, čo také robia ručné práce, však toto sú staré materiné modrotlače, sukne. Toto sme mi na spolku vyšívali takéto kabelky na tkanom plátne. Tkané uteráky, ktoré mne, moja stará mama a starej materiná sestra, čo mi tkali k svadbe, však do vena, tak to som doniesla sem, aby sme vyzdobili túto príležitostne k 10. výročiu Krajanského dvora Kolibu. A jednoducho teda sledujem ten trend, ktorý vlastne aj tu na Detve láka tých, ktorí poznajú kvality, ktoré poznajú hodnoty a to sú vlastne tieto najstaršie veci, ktoré už takmer nedostať a my ešte stále tam v Kisáči, konkrétne a na Dolnej Zemi ich máme veľa v tých skriniach prastarých máme. My doma máme veľmi veľký ovocný sad a mnoho ovocných stromkov a môj manžel potom z toho páli pálenku, takže každoročne na Krajanský dvor máme aj takýto stánok Stupavsková krčma, kde ponúkame rôzne druhy našej domácej veľmi kvalitnej pálenky a máme tu, môžem povedať, starých zákazníkov, ale aj hodne nových, ktorých potom voláme aj k nám a odozvú sa a niekoľkokrát už aj nás navštívili aj u nás v Kisáči. Pozrite sa ešte, koho sme tu stretli, je toto Adriana Furiková, pochádza teda z Rumunska, je Slovenka z Rumunska, z rumunského Bihora a nádherne spieva. Vydala CD-čko Sedmohradsko Sembelika, aj nám ho odprezentuje. Tak povedz, ako sa ti to páči? Veľmi sa mi tu páči, som veľmi šťastná. Každý krát, keď môžem byť tu v Detve, najmä s mojimi krajanmi. Áno, aj my sme veľmi radi, aj veľmi sa tešíme na tvoje vystúpenie, ktoré bude teda zajtra, odtej odprezentujeme CD-čko. A som neprišla sama, áno. Môj otec prišiel so mnou a mi je cťou, že môžem s ním spolu aj spievať.
spievať a hrať. Pretože on hrá na akordeón a naučil ťa slovenské ľudové piesne. Krásne, veľmi sa teším. Dobre, pokračujeme ďalej, takže to bolo Rumunsko. A tuto máme Slovákov z Maďarska. Naši Slováci z Maďarska prišli z obce Čemer. Obec Čemer je tak od Budapešti asi nejakých možno 30 kilometrov. Sú veľmi aktívni a skutočne sa venujú slovenským tradíciám, ktoré tuto majú veľmi zastúpené. Môžeme poprosiť niekoho? Vyhľadáme niekoho, že nám predstaví, čo tu všetko majú, ale vidno, že pripravili naozaj bohatý pohled. Ahoj, poď prosím ťa. Čo máme všetko? Povedz nám, čo tu všetko máme? Môžem rozprávať hodiny. A nie, stačí, krátka. To sú modrotlače. Robia sa v dome čemerských slovenských tradícií. Klobása je tiež čemerská, to sme robili ručne. My zabíjačku robievame a máme mesiara, ktorý tiež je slovenským predkovmi, áno, korenie má slovenské a hoci nežije na Čemere a nedaleko od nás, ale príde, má kone, ideme s ním, keď treba ísť na nejaké festivaly tam. A ste veľmi aktívni a dokonca prídu, majú aj folklórny zbor, teda folklórny spolok Burmička z Čemera, vystúpi zajtra tiež o 3:00. Majú nádherné kroje, prosím ťa, koľko krabíc prišlo? Koľko krabíc, z ktorých sú zbalené tie kroje? 30? Nie, toľko nie, lebo teraz sme prišli folklórni súboristi len 6. Preto majú len 10 krabíc. Len 10 krabíc, inak by bolo aj 50 krabíc, áno. Pretože to sú také špeciálne vlastne vyskladané tie kroje a že potrebujú vlastne veľký priestor. Zajtra ich uvidíme. Veď spočňuknem, teraz dievčatá budú mať 8 podsukien. Jo, sú to škrobované, takže to... Viac podsukien znamená, že bohatšia dievka? Áno. Ďakujem. Tým viac, tým je bohatšia. Dobre, nech sa vám darí. Ešte musím povedať, aby som mohla knihy, ako spievali, ako vinšovali a ako spievali. Máme ešte jednu a keď bude nás pomôcť úrad, tak budeme mať knihu aj slovenského kroja z Čemera. Áno, vieme, že bude. Dobre, nech sa darí. Čiže toto je to slavné javisko, tam máme pekne hľadisko, budú môcť naši. To ešte vlastne jedna časť týmu. Toto budú teda hudobníci, ľudová hudba, pazovskí speváci, ale majú vo svojom týme, takto rozšírenom týme aj takúto ponuku, čiže klobásky. Povedzte, čo tu máte všetko? Máme všeličo, ale neviem, či by ste nechceli prísť možno čo chvíľa, aby sme sa prezliekli, lebo zatiaľ chlapci sa takí nám pekní, ale vám radi povieme aj my takto dievčatá. Čo budete mať oblečené? Čo budeme mať oblečené? Kroje, také vyšívané blúzky, taký akože pracovný odev, hej? Ako pracovný, tak chlapci sa nám tak možno aj krajší od dievčat, ale dievčatá pôjdu troška na charizmu. Ale túto charizma definitívne je, toto je vlastne aj taká ochotnícka divadelníčka a veľmi úspešná a ja som si pozerala jedno predstavenie, kedy mala vlastne, to bola monodráma a dala to perfektne, mala proste, že všetci stáli a tlieskali jej, takže ešte ju budete vidieť na doskách slovenských. Pravda, ďakujem veľmi pekne. Dobre. A uvidíme sa čo chvíľa. Dobre, no a čo sme si ešte nepozreli? Ešte máme vlastne toto nadlak a týmto kolečko končíme. Tuto je naša zvonica. Zvonica je taký priestor, že na občerstvenie našich účastníkov, ale v podstate budeme tam mať také panely, výstavu pri príležitosti 80 rokov úľumu, takže to si ešte neskôr pozrieme. A teraz ešte tu vidíme nadlak, ahoj!
Čauko. My si len robíme taký rýchlo prehľad celého Kránskeho dvora, takže toto sú naši nadlažskí Slováci, tu máme hlieby. Budeš mať 5 minút. Prídem. Samozrejme. Takže, čo, kedy sa tieto udené klobásky, takže tak, typické známe. Čo ešte povieme? Vydavateľská činnosť v Nádlaku je veľmi aktívna, vlastne aj vydavateľskú činnosť majú veľmi bohatú. A to nie len diel, ktoré vlastne vznikajú tam v Nádlaku, ale dá sa povedať, že zastrešujú celú dolnú zem, čiže aj mnohé vydania, ktoré sú od Slovákov zo Srbska alebo z Maďarska, takže vlastne vydávajú. A to je asi všetko. Pozývame vás všetkých, aby ste prišli na 10. Krajanský dvor. Myslím si, že máme čo ponúknuť. Myslím si, že predovšetkým títo ľudia, ktorí zachovávajú svoju slovenskú kultúru v prostredí, kde žijú, tak si fakt zaslúžia aj pozornosť Slovenska, pretože viete, Slováci odchádzali na tzv. Dolnú zem, takže sa presídľovali. Čiže vlastne oni nikam akoby neopúšťali to svoje Slovensko, oni sa len presúvali nižšie, kde bola plodná rodná zem, tamto si zakladali svoje osady a aj napriek tomu, že ubehlo niekedy v niektorých prípadoch už aj 300 rokov, tak v podstate aj dnes hovoria krásnou, ľubožnou slovenčinou.